Už tento piatok Galanta opäť ožije športom. Správa športových zariadení v spolupráci s mestom pre obyvateľov pripravili prvý ročník behu večernou Galantou, ktorého motom je len radosť a dobrý pocit. V piatok 15. septembra organizujeme prvýkrát v histórii Galanty beh večernou Galantou, ktorý sa bude konať od 18. hodiny s tým, že registrácia začína o 17:00. Celé to začalo tým, že my už všetci vieme, že na budúci rok v apríli sa chystá naozaj najväčší showtime, profesionálny pretek, beh oslobodenia, beh Galantov. A na základe toho proste chceme pozvať tých naozaj širokú verejnosť, aby prišla, aby bol najväčší počet. A teraz sme vytvorili také volačo, aby sa nikto nebal, aby prišiel každý. Je to na takej kamarádskej báze, dobrý pocit, dobrá nálada. A toto všetko chystáme v piatok. Hlavným dejiskom podujatia bude Mierové námestie. Beh večernou Galantou odštartujú detské kategórie, a teda predškolský vek s dĺžkou trate 100 metrov, prvý stupeň základných škôl odbehne 400 metrov a druhý stupeň základných škôl preverí svoje schopnosti na trati dlhej 1 kilometr. Po nich príde na rad hlavný beh, ktorý odštartuje o 20:30. Tá trať je naozaj pre všetkých, je to 2,6 kilometra, ktorú môže zabehnúť každý. Neprídu žiadni profesionáli, nikto tu takí cudzinci nebudú. Robíme to pre Galantu a pre nás a všetkých. Toto je vlastne hlavný úmysel vytvorenia tohto podujatia, beh večernou Galantou. Kadiaľ sa pobeží? Trať vedie v centre mesta od jedného kruháču po druhý a bežia sa 2 kolá. Uzavrieme to celé, takže nemusíte sa báť, všetko je pripravené, dobrovoľníci, občerstvenie, dobrá nálada, dobrý pocit. To je vlastne logo celého podujatia. Treba sa vopred registrovať, alebo stačí, keď teda človek príde na miesto a tam? Registrácia bude prebiehať len na mieste, začína o 17:00, takže najneskôr 10 minút pred štartom kategórie musia byť všetci zaregistrovaní, takže určite tam bude dosť času, aby sa každý zaregistroval. Akcia je finančne zastrešená primárne mestom Galanta, ruku k dielu však pridali aj sponzori. A veľmi nám pomohol Termalcentrum Galandia, ktoré venuje každému dieťaťu, ktoré odbehne svoju trať, voľný vstup do Galandie. A aké odmeny sú pripravené pre zúčastnených bežcov? Motivačný dorček je prvý, je ten, že dobehol. Ten pocit je neopísateľný, ja to viem, takže najmä pre tých nováčikov to bude perfektné. Samozrejme, občerstvenie je nachystané, pre tých najlepších medaile, pre tých najlepších dokonca domácich máme pripravené poháre, takže všetko je pripravené, naozaj. Prídite, čakáme vás. Veronika Hrobáreková, Televízia Kraja.